Vo štvrtok 24. februára sa konalo prvé tohtoročné rokovanie mestského zastupiteľstva v Pezinku. Dôležitým bodom bolo schvaľovanie dotácií z rozpočtu mesta Pezinok na rok 2022. V jednotlivých oblastiach kultúra, šport, sociálna pomoc a životné prostredie neboli schválené pôvodné finančné balíky. Preto predložil poslanecký klub Za Pezinok návrh na prijatie rozpočtového opatrenia. Poslanci poslaneckého klubu Za Pezinok spoločne s ďalšími poslancami pripravili návrh rozpočtového opatrenia, ktoré pozostáva z dvoch bodov. Prvý je bod A, ktorý rieši rozpočtové opatrenie s okamžitou možnosťou navýšenia dotácie do športu o sumu, ktorá bola krátená schválením rozpočtu. A táto dotácia by išla nielen do športu vo výške 40 000, ale zároveň vo výške 5 000 aj do oblasti kultúry, ktorá je v súčasnej dobe skutočne tiež finančne podhodnotená. To je jedno rozpočtové opatrenie. Druhé rozpočtové opatrenie hovorí o možnosti zvýšiť nájom za parkovacie miesta Pezinskej mestskej spoločnosti, tieto peniaze presunúť do rozpočtu mesta, kde budú účelovo viazané ako dotácia do športu. Čiže je to ďalšia možnosť, akým spôsobom navýšiť, respektíve udržať športový život v Pezinku. Kritickú situáciu v športe prezentovali aj zástupcovia pezinských športových klubov a členovia komisie športu pri mestskom zastupiteľstve. Zmysluplná činnosť športových klubov znamená vytvárať podmienky pre rozvoj detí a mládeže a pomocou tréningového procesu zlepšovať ich fyzické a mentálne schopnosti na akýkoľvek úrovni, či už sú to profesionáli, amatéri, alebo hobby hráči, alebo hobby športovci. Aj preto v dnešnej dobe sú športové kluby veľmi dôležitou súčasťou komunity mesta, pretože svojou organizovanou športovou činnosťou prispievajú k výchove a vzdelaniu hlavne detí a mládeže. Ako sa hovorí, čo dnes zasejeme, to budeme v budúcnosti žať. Ako vieme, športové kluby sú dlhodobo podfinancované a finančne podhodnotené a vyvíjame akékoľvek úsilie zohnať aj z iných prostriedkov finančné zdroje. Nie je to len z mestského rozpočtu, ale aj z iných zdrojov. A to zo športových zväzov, z Bratislavského samosprávneho kraja, z Fondu podpory športu, z 2%, sponzorstvo, dary a členské príspevky. Som aj člen komisie verejného poriadku tohto mesta, kde sa stretávame aj s pani viceprimátorkou a myslím, že vie dosť o delikvencii detí v tomto meste. Mne je jasné, že s osmakom alebo pokazeným deviatakom už ťažko dačo spravíme. Ale s nepokazeným druhakom dačo spraviť môžeme. Preto vás prosím, neničte tie kluby a dovolte deťom, aby mali kam chodiť. Následne sa v poslaneckom plene rozprúdila takmer dvojhodinová diskusia k danej téme, ako aj k predloženému návrhu rozpočtového opatrenia. Čo sa týka ekonomickej komisii, prebrali sme tento bod a náš názor bol taký, že teraz vidíme ako predčasné riešiť ten bod A, pretože naozaj nikto netuší, ako sa bude vyvíjať už aj tak veľmi našponovaný rozpočet. A bod B, tam súhlasíme, aby ten nájom bol zvýšený, ale aby sa odviedol len do príjmovej časti rozpočtu. A v druhej polovici roka by sme rozhodovali o tom, že na čo sa tieto financie použijú, nakoľko vtedy už bude jasnejšie, ako vyzerá plnenie rozpočtu, kde vzniknú nejaké rezervy, kde naopak bude potrebné niečo hasiť. Čiže ten odborný názor komisie bol taký, že určite šport si zaslúži podporu, určite si zaslúži pomoc, ale teraz to vidíme trošku ako predčasné. Aj vzhľadom na v podstate systém, akou formou prichádzajú tie peniaze od PMS-ky na podklade nejakých mesačných platieb, tak tie peniaze tak či tak neprídu hneď teraz, prídu až postupne. Takže naozaj odporúčame radšej vyčkať s tým, že teda tá vôľa by tu mala byť investovať to do športu, ale vyčkajme a až uvidíme, ako sa bude vyvíjať rozpočet. Zase sme tam, kde sme nechceli byť, zase riešime, zaplatame problémy, ktoré sa nemuseli stať. Minulý rok na tohto ročný rozpočet bolo rozpočtované dostatočné množstvo peňazí, ktoré by pokryli tieto náklady. A zase jednoducho neschválilo sa navýšenie daní, ktoré už je tak veľmi potrebné.
Teraz chcete byť zápekník, teraz sa tu usmievate a áno, my napínate tu svaly, jak ste pripravili rozpočtové opatrenie. Ale to, že vám bolo povedané minulý rok, keď sa schvaľoval rozpočet, že ak sa neschválí navýšenie daní, tak nebude na dodácie, tak si povedal, a čo, to nás nezaujíma. K tým daniam, nechcel som sa k tomu vôbec vracať. Poviem úprimne, ja osobne som sa cítil návrhom toho rozpočtu istým spôsobom vydieraný, lebo nebolo napísané, že ak sa neschválí navýšenie daní, tak sa budú krátiť jednotlivé položky. Bolo tam napísané jednoznačne, len dotačné schémy nebudú. Čiže to bolo také nejakým spôsobom, akože buď vy športovci, alebo tí, čo máte blízko k športu a ku kultúre a k sociálnym veciam, zahlasujete za dane, alebo nedostanete nič. Myslím si, že tá situácia, ktorá tu na je, uviedol to aj predstaviteľ športu. Poďakoval sa, že minulý rok dostali 200 000. 200 000 a 60 000 v tomto roku je diametrálne odlišná situácia aj s hľadom na to, čo sa deje okolo a čo aj vy zdôrazňujete a čo sa vás týka aj ako osoby pri navyšovaní všetkých energií ako takých. S tým návrhom, ktorý vy udávate, kolegovia, po A, to je teda tie rozpočtové opatrenia, s tým sa ja osobne moc nestotožňujem a hlavne aj s tou položkou, že by sme mali ubrať z tých verejných športovísk. Je pravdou a stotožňujem sa, som rád, že ekonomická komisia takto tiež tomu pristúpila, že bod B, hej, o tom sa dá diskutovať, naozaj to opatrenie presunúť z MPS-ky na dotácie športu a kultúry, aj keď si veľmi uvedomujem, že boli ste to vy, ktorí v prvom rade tlačili na to, aby zisk z parkovacej služby, čiže svojím spôsobom z dopravy, išiel do miestnych komunikácií. Je mi ľúto, že sa tu stávame takto do konfrontácie a vytvárame tú atmosféru, že sa delíme na my a vy. V prvom rade sme tu všetci pre občanov rovnako a my si ešte s rovnakým záujmom posúvať mesto dopredu a občanom hlavne pomáhať v prípade aj takejto situácie, ktorá tu teraz vznikla, a nestavia do konfrontácie športovcov a šport a kultúru s potrebami mesta. Pretože sme tu možnosť mali už na začiatku volebného obdobia, keď ja to hovorím vždy, ja som to tvrdil na začiatku tohoto volebného obdobia, že mal byť pripravený volebný program pre občana. Ten bol len pred voľbami, keď bolo po voľbách, skončil. A preto sme v takej situácii, že dneska je v mnohých oblastiach, kde je treba pre mesto niečo urobiť, krízový stav. Poslanec Marian Šipoš navrhol, aby sa o materiály hlasovalo zvlášť v bode A a B. Tento návrh prešiel. Ďalej poslanec Marian Šipoš navrhol v bode B v písmene A upraviť rozpočet navýšením položky dotácie na šport o 25 000, na kultúru 6 000 a do sociálnej oblasti 5 000 eur. V písmene B navrhol upraviť nájomnú zmluvu medzi mestom Pezinok a PMS. Tento návrh podporilo 19 poslancov za, jeden sa zdržal. Následne sa hlasovalo o materiáli v predloženom znení s prijatým poslaneckým návrhom. Bod A, kde boli predložené rozpočtové opatrenia v 5 položkách, nebol schválený. Bod B, upravený poslaneckým návrhom Mariana Šipoša, v hlasovaní podporilo 20 poslancov. Celú diskusiu k tomuto bodu si môžete pozrieť zo záznamu Mestského zastupiteľstva v Pezinku, ktorý nájdete na našom YouTube kanáli TV Pezinok Live.